Ročné zúčtovanie ti môžu odmietnúť. Vieš prečo? Ak si počas roka nezarobila ani euro, zamestnávateľ ti ročné zúčtovanie neurobí. Platí to pri materskej, rodičovskej, PNK, ale aj keď si dostal len oslobodené benefity, napríklad príspevok na rekreáciu. Musí existovať zdaniteľná mzda. Chceš daňový bonus na zaplatené úroky? Musíš si daňové priznanie podať sám. Pre viac rád a tipov ma sleduj.